Dobrý deň, volám sa Igor Papík a chcel by som vám ukázať na presostroj Saeco Royal Professional spôsob dekalcifikácie. Niektorým sa to zdá byť veľmi zložité a preto som to radšej chcel takto zaznamenať. Takže na tomto displeji sa zobrazí nápis dekalcifikace alebo dekalcifikátia. Nejakým spôsobom sa tu zobrazí. Momentálne zobrazený nie je pri tomto kamerovaní, ale čo urobíme, keď chceme urobiť tú dekalcifikáciu? Vôjdeme do menu, a to tak, že stlačíme tlačítko menu a šipkami, ktoré sú tu uvedené, ideme v podstate v menu až na nadpis Descaling, v tomto prípade, pokiaľ máme zvolený anglický jazyk. Keď si stlačíme Enter, začne nám prebiehať dekalcifikácia, ale predtým je veľmi potrebné, aby sme si do nádoby, kde býva voda, naliali dekalcifikačný prostriedok. Keď tam nalejeme dekalcifikačný prostriedok, najideálnejšie je, aby sa nám plavák zodvihol, respektíve aby ten priestor bol proste naplnený pre vykonanie dekalcifikácie. Položíme si pod túto trysku pohyblivú veľkú nádobu, lebo budeme potrebovať veľkú, a stlačíme tlačítko Enter. Napíše nám, že proces dekalcifikácie sa začal. Nám však ale je potrebné ešte otvoriť prívod akoby pary, ale v tomto prípade sme iba odštartovali vlastne tú dekalcifikáciu. Na displeji sa nám zobrazuje, že sa bude presostroj dekalcifikovať a to budeme počuť v akých cykloch. Jednoducho si naberie vodu do svojho systému a zase zastaví. A takýmto spôsobom to bude mašina robiť dookola, pokiaľ bude mať v nádobke dekalcifikačný prostriedok. Otázkou je, koľko toho dekalcifikačného prostriedku je potrebné. Dobré je, aby bolo toho prostriedku aspoň po túto rysku. Áno, v tomto prípade ja mám trošku menej. Ale ja osobne si myslím, že by to buď má byť minimálne po túto rysku, alebo aspoň plný stroj na správne odvápnenie. Teraz nám znova presostroj spustil túto dekalcifikáciu. Zase časť dekalcifikačného prostriedku sa vyšla do tejto nádoby. A toto bude tento presostroj robiť v týchto cykloch stále dookola. Nakoľko nebudeme teraz pri ňom stáť, našim cieľom je iba vysvetliť si, ako dekalcifikácia postupuje. Tak teraz si ukážeme, ako sa ukončí dekalcifikácia. Čo je dosť dôležitá vec. Správne je, aby sme ukončili celý proces. Stlačíme toto tlačítko, ktoré normálne sa volá Escape, ako keby sme vyšli z toho programu dekalcifikácie. Vrátime to do polohy, odkiaľ sme vyšli, tento potenciometer, a šipkou sa prenesieme do Signal Descaling. Otvoríme to tlačítkom Enter a tu budeme mať, kde teraz vidíme Not Reached, budeme napísané Yes alebo No. V našom prípade, keď prebehne tá dekalcifikácia, si bude pýtať, že už sme vykonali dekalcifikáciu, takže šipkami navolíme opačnú hodnotu a ukončíme to tlačítkom Escape. Vrátime sa znova Escape do pôvodného menu a takýmto spôsobom je ukončená dekalcifikácia. K veci chcem ešte jednu vec povedať, že nesmieme zabudnúť, že je potrebné odvápniť aj oblasti, kadiaľ prechádza voda, keď sa robí káva. A to urobíme tak, že jednoducho
jednu kávu spravíme s prípravkom, ktorý ešte máme v nádržke, tú dekalcifikáciu, ako keby sme urobili kávu, ale potom je potrebné, aby sme prečistili toto zariadenie a namiesto dekalcifikačného prostriedku dali vodu a potom iba stlačili toto tlačítko tu takýmto spôsobom a vtedy voda, ktorá bude v nádržke, nám bude prechádzať cez celý systém a dekalcifikačný prostriedok, ktorý bol na miestach, sa jednoducho odstráni alebo prepláchne. Toto je veľmi dôležité. Taktiež aj to, aby sme po ukončení celej tej dekalcifikácie urobili s vodou, ktorú si tam dáme, nie už s dekalcifikačným prostriedkom, aj minimálne 2 kávy s čo najväčšou priepustnosťou tejto vody. Vtedy máme dekalcifikáciu ukončenú a samozrejme aj celý proces máme ukončený. Chcem ešte povedať, že je veľmi dôležité pri dekalcifikácii, teda pri ukončení dekalcifikácie, očistiť aj priestor, kde sa nám vyrába kapučíno. A to takým spôsobom, že si to nastavíme a podložíme, stlačíme toto tlačítko, kde máme nakreslené, že sa jedná o ventil, ktorý je tu. Stlačíme to. Samozrejme, že musíme doplniť do priestoru vody viacej tekutiny, aby nám zaznamenal, že je všetko v poriadku a potom to stlačíme. Systém nám bude naberať odtiaľto vodu, bude sa preplachovať vlastne tento priestor. Je to dôležité, pretože dekalcifikačný prostriedok, ak by sa tu usadil alebo zostal by, tak sa tento priestor neprečistí a môže sa zaniesť. Takýmto spôsobom si prečistíme obyčajnou vodou aj systém, kde sa nám robí mlieko, teda pena na mlieko z mlieka. Ďakujem za pozornosť.